Na svete je momentálne viac ako 7,4 miliard ľudí a my sa dnes pozrieme na 5 z nich. Ale nebudú to iba takí obyčajní ľudia, pretože toto budú výnimoční ľudia. Ľudia, ktorí neveríte, že existujú. Mandy Sellers sa narodila s nohami 5-krát väčšími ako je priemer. Jej nohy však nikdy neprestali rásť a už ako malé dieťa sa nemohla bez barly ani pohnúť. Celkovo obe nohy vážili viac ako 100 kg. V roku 2010 sa Mandyin stav zhoršil natoľko, že doktori boli nútení amputovať jej ľavú nohu, no nečakali, že po 22 mesiacoch jej začne rásť nová noha. Doktori sú celkom bezradní a nevedia, čo zapričiňuje toto ochorenie. Podľa všetkých evidovaných prípadov trpelo na svete touto vzácnou chorobou iba 120 ľudí. Michele Ruffinelli je 43-ročná žena z Los Angeles, ktorá sa môže píšiť najväčším obvodom pásu na svete. Michele váži 190 kg a obvod jej pásu je úctyhodných 2,4 metra. Takéto rozmery môžu prinášať problémy pri každodenných činnostiach, ako je riadenie auta alebo návšteva kina, poprípade lietadla. No ani toto je nebranilo v tom založiť si šťastnú rodinu so 4 deťmi a manželom, ktorému sa jej boky páčia a tvrdí, že je na ňu veľmi hrdý. Policajná fotografia 31-ročného muža Carlosa Rodrigueza, žijúceho v Miami, sa okamžite stala hitom internetu, pretože nikto neveril, že je pravá. No keď sa za ním vybrali reportéri nakrútiť krátku reportáž, dozvedeli sa, že o polovicu hlavy prišiel pri vážnej autonehode. No aj napriek tomu, jeho mozog zostal nepoškodený a môže ho využívať bez obmedzení ako my ostatní. V Riu sa tento rok konala paralympiáda a medzi najsledovanejších ľudí sa dostal 28-ročný iránsky volejbalista Morteza Merzadlejskany. Ani nie vďaka jeho výkonom, ale skôr vďaka jeho výške. Už v detstve mu doktori diagnostikovali chorobu gigantizmus, ktorá zapríčinila rast kostí, čo mal za následok aj nadmernú výšku. Dnes má Morteza úctyhodné 2 m 46 cm, čím sa zároveň stal aj najvyšším účastníkom paralympijských hier v histórii. Xia Yuhani je 53-ročný muž, ktorý žije v malej čínskej dedinke na juhozápade, no ľudia ho skôr poznajú ako muža s mimozemskou tvárou. Xia taktiež trpí vzácnou poruchou, pri ktorej kosti a tkanivá rastú abnormálne rýchlo a u Xia to boli práve kosti a tkanivá na hlave, ktoré začali rásť zatiaľ, čo jeho telo ostávalo stále rovnako veľké. Xia dokonca so svojím bratom založili zbierku, určenú na financovanie plastickej operácie, aby mohol vyzerať opäť ako ostatní ľudia. Dúfam, že sa vám toto pokračovanie mojej najúspešnejšej série na tomto kanáli, neuveríte, že existujú, páčilo. Ak áno, určite zanechajte like pod týmto videom. A keď na tomto videu bude 2500 lajkov, robím ďalšie video z tejto série, no to už si vy vyberiete, o čom bude ďalší diel. Ja vám už poprajem pekný zvyšok dňa, vidíme sa ako vždy opäť o 2 dní na tomto kanáli. Tak určite daj aj ty odber, aby si nezmeskal moje ďalšie video. Lúči sa s vami váš Otomo.